Vianočná čokoládová hviezda. V komore za dverami vo veľkej krabici spali odložené vianočné ozdoby. Vždy, keď sa blížil čas Vianoc, začali sa pomaly prebúdzať. Hmírili a tlačili sa v krabici a doťahovali jedna druhú, ktorá bude tento rok na vrchole vianočného stromčeka, alebo ktorá bude hlavnou ozdobou krásneho, veľkého rodinného krbu, ktorý je v rohu obývačky a pri ktorom sa stretáva celá rodinka. Farebná ozdoba vláčik motoráčik vraví: Ja som najobľúbenejšia ozdoba synčeka Šimonka. Mňa určite Šimonko závesí na samotný vrch stromčeka, aby na mňa videli úplne všetci. V tom ho preruší veľká nafúknutá guľa. Pcha! To určite. Predsa každý dobre vie, že ja som tá, ktorú každý rok vešia Šimonková maminka Alenka na najvyšší konárik vianočného stromčeka. A okrem toho, Šimonko je ešte celkom maličký chlapec. O vtáčatku. Na oblok detskej nemocnice klopkal malý vtáčik. Veselo trepotal krídielkami a vyhrieval sa na slniečku. A za tým nemocničným oknom sedelo v ružovom pyžamku dievčatko. Volalo sa Natálka. Pritlačilo si nosík na sklo a zvedavo pozorovalo vtáčika. Aký je pekný a ako si blízko. Cez okno zrazu prudko zasvietilo slniečko a pošteklilo dievčatko na nose. Hapči! Náhlas si kýchlo a tak sa vtáčik naľakal a uletel. To je ale škoda. Mohla som ho pozorovať úplne zblízka a potom si ho nakresliť do zošita. Joj, keby tak priletel znovu. V tom niekto zaklopal na dvere. Bola to sestrička Miška. Priniesla Natálke raňajky. Dobré ráno, Natálka. Dobré ráno. Vidím, že si sa dobre vyspala. Môj starý otec zvykol hovoriť, že ranní vtáče dal do skáče. On bol z Čiech? Áno, bol až zaš. Až? Odkiaľ? Až z Ašu. To je také mesto v Čechách. Až pri nemeckých hraniciach. Aha. A ako vidím, ty si tiež také ranné vtáčatko. Ja nie som vtáčatko, ja som dievčatko. Ale pred chvíľou mi tu na okne sedel malý vtáčik. Viete, aký bol peknučký? Klopal mi na okno. Naozaj? Možno ťa chcel zobudiť. No, ale potom som si kýchla a uletel. Mohla som si ho nakresliť. Teraz sa tu budem celý deň len nudiť. Sestrička si sadla na posteľ k dievčatku. Neboj sa, možno o chvíľu zase priletí. Nepriletí, videla som, ako zmizol ďaleko v lese a ja sa tu strašne nudím. Domček v lese. Kde bolo, tam bolo, bol jeden hlboký les. Uprostred toho lesa bola chalúpka. Nebola to však malá chalúpka. Bola veľmi veľká. Mala niekoľko izieb a niekoľko zákutí. Úplne tajomných zákutí. V kuchyni boli dva veľké stoly a na tých stoloch bolo vždy čerstvé jedlo. Voňavá kaša. Ale v tom domčeku zdalo sa, ako keby tam ani nikto nebýval. Zvieratka si mysleli, že ten domček je opustený. A preto tam chodievali každý deň. Vždy sa tam dobre najedli, zohriali sa a potom išli naspäť do lesa. Ale nevedeli, že tam je niekto, kto ich celý čas pozoruje. V lese žil istý starý pán, ktorý miloval všetky zvieratká a všetky bytosti, ktoré tam žili. A bol to práve on, kto ich pozoroval. A práve jemu tá chalúpka patrila. Musím sa schovať, naháňa ma niekto. Chalúbka, ide sa schovať. Je tam niekto, zase nikto tam není. Schovala som sa za skriu. Aj tu niečo cítim. Vykúknem, hádam jedným okom.
kašička, aká dobrá, strašne jeho. No to je strašne dobrá kašička, som bol už také hladný. Zajačík, chutí ti kašička? Kto to tu je? Daj si ešte. Ja by som stále sa teraz strašne bojím, že kto to tu je. Neboj sa, ja ťa poznám, ty si zajačík Miško, že? A kde si? Ja ťa vôbec nevidím. Ja ťa vidím. Ja som zajačík Miško a bol som strašne hladný a som sa trošku napapal. Môžeme ešte? Ja, nech sa ti páči, tam máš aj Dobre. piecku, tam sa zohrej. Ja si dáme aj... Jej, to je teplúčko. To je tak dobre. Aj to je postielka. Ja by som si trošku tak... Strašne ma bolia nožičky. Niekto ma naháňal v lese a vôbec neviem, kto to bol. To bol tvoj tieň? Ty si sa bál svojho vlastného tieňa, zajačík. Jaj, to bol taký veľký strach. To som mal, veľký strach. Tak vieš čo, láhni si do postieločky a pospí si trošku. Áno, ďakujem. Tak ahoj, dobrú noc. Dobrú nocku, zajačík. Sám Boh ťa chráni, nemusíš sa báť. Anielom svojím ťa kázal ochraňovať. Tak zavri očka tížko spí. Nech sa ti snívajú len pekné sny.